Ahojte, dnes si pokecáme o našom Minecraft projekte NovaCraft. Všetci určite netrpezlivo čakáte na informácie a preto som tu ja, aby som vám oznámil všetky dôležité informácie o tomto projekte. Projekt NovaCraft je niečo, čo Minecraft československá scéna potrebuje. Servery postupne zanikajú kvôli tomu, že sú hráči už prehratí tými istými minihrami. Povedali sme si, že túto scénu treba oživiť, priniesť niečo, čo tu ešte nebolo. Na našom projekte prichádzame s úplne novým štýlom minihier, s veľkou dávkou programátorov sa snažíme vytvárať naše vlastné minihry. Áno, je to tak, každý je už prehratý Skywars, Bedwars a tak ďalej. Zatiaľ vám neprezradím viac, ale bude to stáť za to. Určite sa taktiež pýtate, bude server dostupný pre všetkých? Áno, samozrejme server NovaCraft sa bude globálne otvárať pre všetkých. S drahými, ale veľmi silnými hostingami sa vám snažíme prichystať ten najlepší herný zážitok. A teraz tá otázka, ktorá vás najviac zaujíma. Kedy tento server bude mať svoj launch? Keďže chceme, aby sme vám priniesli ten najlepší zážitok, tak sme sa rozhodli tento projekt preložiť na rok 2026. Nerobí nám problém tento server štartnúť už tento rok, ale chceme, aby bol od začiatku plný toho, čo chceme, aby bol. Určite chcete vedieť presný dátum toho, kedy tento server otvoríme, no ten si ešte chvíľu necháme pre seba. No už čoskoro sa ho dozviete aj vy. Zostaňte naladení, NovaCraft sa blíži.